Blíži sa aj olympiáda a paraolympiáda. Už je to za dverami, alebo pred, neviem, nikdy neviem, z ktorej strany pred sa prvmi. Na to pozrieme. Pozrieme. Keď sa zdraví športovci venujú ťažkým fyzickým aktivitám, ich krvný tlak a tepová frekvencia sa automaticky zvýšia, čím sa zvýši aj ich výkonnosť. Ľudia s poranením chrbtice takúto odpoveď od svojho tela nedostanú. Uchyľujú sa preto k zakázanej podpore. A teraz počúvajte. Úmyselne si zraňujú spodnú časť tela. Väčšinou si zlomia alebo rozdrvia palce na nohách, sadnú si na ostrý predmet, priškrtia semeníky alebo ich nadopujú, teda tých športovcov, elektrošokmi. Zámerom je bolesť, ktorá zvýši tlak a tým pádom teda aj tú výkonnosť. Medzinárodný paralympijský výbor tento masochistický doping zakázal už v roku 1994. V praxi ho však stále praktizuje minimálne tretina paraolympionikov. Viete, čo hrozné to je, ale tak zase je to... Idú na plné gule. Počúvaj, Samo. Má on pravdu. Aj som sa nad tým zamyslela a vôbec som napríklad netušila, že môj muž sa tajne pripravuje na paraolympiádu. Teraz, kto má rád atletiku, tak je, že v týchto dňoch sú majstrovstvá Európy atletiky, teda v Ríme. Môj muž to miluje, tak od rana do večera skrátka sedí pred tou televíziou, pozerá ako zmyslov zbavený. Minule už bežal z kuchyne, lebo takto tam vykrikoval nejaký rekord, padol, tak už letel do tej obývačky, zrútil sa do toho kresla a nevšimol si, že tam spí náš kocúr. Ten zvrieskol, vystrčil pazúre, samozrejme. Môj muž odvtedy nesedí poriadne. Čiže sa evidentne pripravuje na paraolympiádu. Presne tam sa to stalo. Tak. Ale zase, tak. Je veľmi dobre prekrvený, chcem asi povedať. Je. Pokazila si mu neposedí, to, lebo... Neposedí. Pokazila si mu to, zrovala, že sa tajne pripravuje. Už vieme všetci, že sa pripravuje, takže nedaskočí superov. Už je to jedno. Tak ako James Bond je najhorší tajný agent na svete, že ho každý pozná, aj tvoj muž je, teda tiež neudrží tajomstvo, ale počkej, ešte sekundu. A teraz následkom tohto. Muž je paralympionik? Nie, ale je, má väčšiu výkonnosť. Požičaj mi kocúrika. On si ho už nedá. Toto je príhoda s tým kocúrikom. Nebudem hovoriť to meno, o ktorom sa to hovorí, ale že to bolo v Košiciach, že muž doma bol tak ako nahý v kúpeľni, však normálne, a niečo s umývadlom tam bolo dole pokazené, tak sa tak zohol pod umývadlo a snažil sa to tak nejak opraviť, ten sifón, a mali doma kocúra. A ten kocúr videl, že to, tak mu to prichodilo ako taká myš nejaká, tak zadrapil. A muž sa rýchlo vystrel a rozbil si hlavu a zavolali záchranku. Ano. A to není koniec. A sa ho pýtali na tých nosítkach, ho niesie dole schodmi. Prosím vás, čo sa vám stalo? No bol som v kúpeľni a bol som nahý a kocúr mi takto za vajce si rozbil hlavu. Tí sa tak začali smiať, že im vypadol z tých nosítiek, zlomil si nohu a kľúčnú kosť. Nevinná príhoda. Podľa mňa Orok vyhral zlatú medailu na paralympii. Ale ja neverím, že toto robia. Ja som mal jedného kamaráta, on mal drevenú nohu, ale skvelý človek, vôbec mu to nevadilo. Tak športovec predtým nie. A počas okupácie som mal vízum do Francúzska, už na koniec septembra som odchádzal. Potreboval som tranzitné vízum cez Nemecko. Mm-hmm. Bol som v Prahe a tak sme išli rovno z nejakého žúru tam ráno pre to veľvyslanectvo. A tam asi 300 metrov štvorstúpe ľudia. Ja hovorím, čo budem robiť, Vašku? No sa tak zamysle, hovorí, podrž mi nohu. A odopol si tú nohu a na tej jednej nohe skáska, dej mi papíry. A všetci ho púšťali, samozrejme. O 20 minút sa vrátil, a to vybavené. Zapol si nohu a pokračovali. Úžasný človek, no. No je to tak, nás mužov bolesť zoceluje, väčšia, akože páni, kto z nás nemá doma ten štipec na semeníky.
Hej? Čo? Tak, to je povinná výbava každého. Každému, si mi ho mohol vrátiť, by the way. Trošku som ti ho roztiahol, ale... Ale samozrejme, priateľ, však, ale zvýšiť tlak sa dá o mnoho jednoduchšie, si tak, ako, ako robia títo športovci. Ako, si to predstavte, že ste v šatni na tej paralympiáde a jeden závodník si teda štipcuje semeníky, druhý zase roztlka kladivom palec a tretí športovec pozerá vyjadrenie slovenskej delegácie pri Svetovej zdravotníckej organizácie, kde sme ako jediní spochybnili pandémiu. Ja presne viem, ktorý bežec vyhrá. Inak akože toto sú pre mňa bežné praktiky nielen v športe, ale aj v iných odvetviach. Neviem, či nekad viete, ale v hudobnom show biznise a špeciálne u spevákov je to veľmi akože rozšírená vec, lebo vlastne tá miera bolesti vás vyšponuje k väčšiemu výkonu. Vy vytiahnete aj tóny, ktoré by ste za bežných okolností nevyťahli. Napríklad o Michaelovi Jacksonovi sa vedelo, že on v nahrávacom štúdiu musel mať vždy vriaci, horúci čaj v čajníku a on keď už prišiel na to, tak len chytila, že hej, a už... Z toho vlastne vzniklo to jeho... Alebo napríklad Bee Gees, počujte, Bee Gees. Bee Gees zase mali lávor s ľadom a oni pri tých refrenovaní nohami vošli do lávora, sadli si a to, že... Stay in life, stay in life. A dodnes to poznáme a nikto to nevie zaspievať, lebo nevedeli tie finty, ktoré na to používali.